Ladies and gentlemen, je môj potešením, aj keď som stále nedoliečený, vás privítať pri poslednej časti Outlast 2. A posledná hovorím preto, lebo dneska to hráme až úplne do konca. Strašne si cením vašich hlasov pri celej tejto sérii, pocítil som také spojenie s fans na YouTube, ako už roky nie na YouTube, tak to mám povedať úprimne. Naposledy to bolo pri Mafia seriách a pri predošlom Outlaste. A verím, že sa nám to podarí dneska veľkú lepo zakončiť. Či už tam bude basketbalistka, rapper, Papa Knot, alebo Lin. Alebo naši obľúbení cúvači, čo? Oh, Jessica, čo tu chilluješ? Však za tebou už Rytmus vydáva nový album. Ale ne, tu sme skončili naposledy, sorry. Dobre, musíme zdrhať, ale neviem kam, hen, aha, tam, dobre, tak nič. Toto není sranda, pozor! To už je jedno, to už sme aj tak nemohli, už sme mali zlý čas. Teraz už viem. Takže otočka a rovno utekáme po chodbe. Otvorené dvere sú tam, ideme tam! Ježiš, tieto nechutné žily na stenách, čo nabiehajú, predtým som to volal škarabance, ale už som zistil, čo to je. Som zistil, že to je jeho prefetované žiliska. Ale tu to bežíme. Potreboval by som kamerku inak, lebo tu už niekde začína byť pekná tma. Nemali naučiť na elektrinu. Aha, sa zdá záchody. Super. Na mužské tentokrát. Písačiky, tam sa asi neukryjem. Poďme do kabinky. Hello. Už tam boli žili na zemi, videli ste to? Dobre, tu sa zavrieme a si tu čupnem takto, ako keby som kakala. Zasi spieval ten song. Fakt je to rapper, lenže je skôr tam také detské songy. A mal by to dať skôr takým flowom, že there's a father up above, what you see, celá si drdy ma na hlave asi koko vydáva. On mi buchá na dvierka, nebuchá mi na dvierka. Ty si úplný debil. Tak mám sa skryť do inej kabinky, alebo lesom zabehol, mám niekam inám bežať, ja neviem. Netrestaj ma, Bože. Takýmto spôsobom. Keď už hrávam hororovky. Normálne sa mi teraz prilepila jedna nosná dierka pod nebe. Dobre. Tie sople ma zmožu. Dobre, teraz doľava, to si pamätám. Flipy. Okej, okay, je to ešte niečo iné otvorené? Ne, fakt iba tie záchody. No dobre, tak inú kabinku vybereme teraz. Písačik nám nepomôže, ideme sem. Zavreme. Možno teraz to zabere. A zase začne spievať, že? Kámo, ale ja som sa nepredplatil na iTunes. Ja ťa nechcem počúvať. Vôbec sa mi nelúbi tvoja tvorba. Nechaj ma. Nechaj ma tu žiť. Ne, ono to ide smerom ku mne. To ma prezradí. Že? Búcha sem? Búcha sem, jemec. Preskočí do druhej. Rýchlo, preskoč to. A on mi nič nerobí, hej? On je nado mnou! Au! Tak už mi šlahol takú, že za dvoch. Už som sa potešil, že z toho nič nebude. Skúsim zavrieť sem rovno, aby nevedel akože ktoré dvere. Toto možno zdrží na 0,3 sekundy. A vyskúšame kabinku číslo 4. Tady sme ešte nebyli. Aha, teraz otvoril tie druhé dvere, super. A zaspieva. Boha! Vôbec nemáš dobrý flow! Neotravuj! Ak začneš búchať do tých dverí, tak sa urazím. A zapnem si amnéziu, lebo to je lepšia hororovka. Tam ti nikto nechodí na záchod. A to je feťak. Nebudem sa na ňo pozerať aspoň. No jasné, viete, na čo som ja zabudol? Teraz som si už pozrel videjko, že my sa vieme blaziť. Takže keď už bude úplne blízko, ujo reper, tak, a bude sa snažiť otvoriť tieto dvere, tak my poďme do inej kabinky proste. Hen, už krvička ide sem. Už žilky pribiehajú. Už je tu blízko. Teraz začne búchať a my potom preliezame. Takto. Dobre, už tam otvára. My prejdeme do inej. Možno ich skúsi otvoriť viac, to ešte počkáme. Ale možno ho to o chvíľku pomrzí. A zdrhneme von dverami. Nechcem to ešte riskovať, kým je tu, lebo možno by si naši mohol vybiehať von. A neboli by sme tak úspešní pri úteku. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little mouth, what you say. Ešte vyskúšame sem. Možno o toho mrzí, fakt. Ešte mu dám chvíľočku. Á, on zmizol! Víte, už je ticho. Aj žili zmizli. Tak môžeme výsť. Yes! Je to safe! Nemá nervy! Tam vo vrohu. Kam zdrháme? Týmto smerom. Zdrháme. Fuck, on sa tam zjavil. Teraz späť týmto smerom, hej? Dá sa to otvoriť?
prosím vás, nech mi k tomu nespieva. Nech kľudne uteká, ale nech nespieva. Ten spev je strašný. Čo mám povedať, aby nevydával album? Oh god! Dobre, utekáme späť, sme na odkaz, sme prišli. Tam, kde ležala Jessica, ale už tam určite nebude, to sa sami stavím. A žili beží, áno, je to samozrejme, že by to... Aha, obesená, super! Obesená tam je, otvorené dvere, utekáme smerom sem. Woohoo, do tmy. Oh. Už je blízko. Rýchle sem. Aha, tam je kto je na druhej strane! Oh. Tam je kňaz. Hey, bitch. Počkaj, tak, čo mám robiť? Teraz neviem, čo mám robiť. Či príde reper, alebo tam bude iba ten kňaz. Hovorí, že si pamätá byť mladým mužom. Vždycky si bol tak nervózny. Nemusíš byť? Musím mať kameru, aj keď mi blbne, lebo nič nevidíme inak. Z druhej strany sa dostaneme vlastne do tej učebne, kde bol ten kňaz. Zavrime. Že som niečo spravil a chce, aby sme mu to povedali. A zamklo sa za nami. No super, americká vlajka, vie? Sloboda! A je tu v strede jedna osvietená lavica, aj s papierom. Kňaz mizol. Tak si prečítajme, čo je na papieri. Ďalší hangman. Super. I'll never... Bleble. Natočíme, aby sme mali poznámku. I'll never let you... Aha! I'll never let you go! Pravdepodobne. OK. Nikdy ťa nenechám ísť. A otvorené okno. Máme jumpnúť, že? Na 100% nejak by otvorené nebolo. Toto je Outlast. A dá sa k tomu vôbec dostať? Áno, tá ďalto. Uhú! Svoboda! Áno, mal som to robiť. Safe. OK. Keď sa chceme kúknúť dole, tak môžeme urobiť QE. Na 100% máme ísť doľava. Poď! Po týchto krvavých rímsach. Dáno predpoveda na najbližší týždeň krvavé dažde. Stále malinovky. Vo vzduši. Malinové. 100% biožusy. Jump. Aby sme nespadli dolu. Oh. Tu trepoce. Pekne. A odtiaľ to ako... Ako. Aha, porím sa. Okay. Veľmi opatrne. Keď máme Night Vision, aspoň nevidíme tú malinovku. Tu niekto bucha do dverí. Hej. Tak to musíme rýchle jumpnúť, lebo nás hodí dole. Hop! Máme to. To je poradku. Teraz niekto vybehne odtiaľ, neže bububub. A tu hore? Či ako? Asi jedine. Hop! Aha. Ale toto už není škola, vidíte, že prostredie sa zmenilo. Sme vlastne späť v druhej realite. Už sa v tom určite aj vystrácete, musíte mi odpustiť, že som sa vtedy pomýlil s tou strechou, že som povedal, že to báňa, lebo som si myslel, že takú veľkú strechu by škola nemala. Ale mali moderné okná, bol tam sneh, nejak to nezapadalo. A teraz sme už v tých baniach, vidíte, že sú tu štôlne vozíky. Kadiaľ môžeme prejsť? Haló? Aha, dá sa interaktovať. Fú, my si to otlačíme, jak najväčší páni, a teraz ma do chrbatu šláhne ďalší, hej, len o tom ešte neviem. Fú. Teraz. Môžem si naskočiť, alebo môžem si ho zase vyposúvať? Ne, my si ho nemôžeme vyposúvať. Teraz ho možno budem musieť podplaziť. Niečo tu puká. Aha, okej, okay. Asi iba tá ďalto. Slide! Šmiklavky máme radi. A rozbijeme sa na kamenej podlahe, ale sme Blake! Sme Blake v Outlast 2, vybrežíme všetko. Jelene! Už sú tu jeleňohlavci. Dobre, zdráme týmto smerom, idú po nás. Zás zo všetkých strán. Chváľne zašla tých pokryky. Strašne nepríjemné. Dobre, rýchlo sem hore. Ale ťažké je to strážiť smer. Hop, hore, postaviť sa, alebo nás dobehnú. Počuli ste, už sa napriehávali za nami. Hop, sem. Tak asi netam. Podies to? A hore. Yes. Už boli blízko. To je ďalší. Ježiši, podies. Nemám rád tieto stiesné priestory. Poď hore, neplasa, už choď. Však ucekaj. Dobre, hore. Nejak to vylez! Blake! Dobre. Tak sme to dali bez jedinej smrti, to som nečakal. A kvôli bezpečnosti som zaklopol. Dobre si spravil. Aj, už mám dosť tých naháňaček, moje nervy sú tak vydrancované. Som starý na to. Bandáži už nič. Si môžeme takto dole pozrieť stav bandáži. Keď si dám etap. Plné. A baterku mám iba jednu. Aha, objektív, máme sa dostať do výťahu. Ktorý je tu, ale určite nepôjde elektrina.
Ne, ide elektrina, dobre. Super, výťahy od značky Otis. Najlepšie, najbezpečnejšie v hre. Spomalej ten Otis. Haló? Kto to tam je? Wow, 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 kto tu so mnou fajtuje, to som nečakal. Ako, sorry? Zapnem si výťah a mám čakať, že ma prídu dobiť jelenáši. Tak výťah nič moc. A už idú. Dobre, tak ide týmto smerom. Bežíme takto po strieške. A oni idú za nami. Fuck. Aj sa neobzerám. Dobre, musím dať kameru, lebo už sa tým trošku strácam. Hop. Hlavne všímať, že či to podliesť, či to preskočiť. To je najťažšie. Hop. Aj zľava ide. Už vliezol cez okno. Ešte nebudem rozprávať, lebo sa potrebujem sústrediť na to. Hore, hore, hore. To musíme vyklúčkovať, toto podplaziť. Áno, áno, výborne Blake, dobre si to dal. Si vykryl, skok. To som nemusel skočiť, to mi akurát tak ubralo. To je ďalší. Tak kam teraz? Okolo neho, on ma sekne. Nesekol ma, dobre, je spomalený. Tak ma babča. Najradšej by som sa healol, ale nestíham. Dole! Dobre, neubralo mi to a teraz späť. Do toho výťahu, hej, že som ich takto natiahol, aby tam išli. A teraz sa vrátim, keď už bude výťah fungovať. Jaká taktiční. Vytle do ňo! Zavreť! Majte sa, jeleňáči, paroháči. Jedu! Najlepší výtahu v hre. Prosím, aspoň teraz chvíľku klubu. Na vydýchanie. To pekne intens. 40 feet. I can still see her. Lynn. Her name is Lynn. Ty si spomenul meno svojej vlastnej ženy, Blake. Vieš, čo by som nechcel? Dobre, máš problémy ty vo svojej hlavičke, čo? Furt myslíš na tú Jessiku a vráca sa. Nie, z tých starých flešok. Čo sa deje s výťahom? Haló? Teraz som to hovoril o dobrej kvalite. Výťahu, ono ty sa, to sa rozbije, prečo sa to rozbilo? Nie! Tak ak toto Blake prežije, ja si podám športku dneska, fakt. Jasné, Blake je v pohode, postaví sa za 0,5 sekundy. Super. Máme tady o to vyviezť, hej? Aaaa! To ide ďalej! Trpný výťah! Prečo mi to robíš? Koľko je tu? Už musí byť strašne hlboko pod zemou. Wow. Prekvapko bolo, že 40 feet a teraz už sme, že 800 feet. OK, sme hrozne hlboko. Ale tým poviem, že sme ešte neskončili. Ešte raz sa to uvolí, že? Keďže nemáme žiadny východ. Blake, ty si železný muž. Bez toho, aby si spravil výzvu železného muža. To je horšie než všetky maratóny, challenge. Aha, dá sa sem ísť, okej, to som nevedel. My už sme asi úplne na spodku, no. Či? Aha, ne, ešte si dalej. Ale vzdycháš zátroch, počúvaj, chlape. Ty by si mal robiť pornoherca, keď skončíš s Outlastom. Ty by si také dobré zvukové efekty tam urobil. Aha, chodím do kolečka, to nejde dobre. Kam to mám ísť? Čupnúť. A jump! Nechci si dať bandáž, Mojko? Lebo ty už si tak dogabaný, že už ani utekať nereš. Čo tu spadlo, keď už tam není ani výťah? Či centimetr za mnou akož dopadol výťah, hej? Aha, môžeme si natočiť tú žiarovku. Veľmi umelecký záber. Oh yeah. Blikdy blik blik. A čo nám k tomu povieš, môj? Jak to komentuješ? Trapped. I was never gonna get out. But now I knew it. At least I'd be there with her. Chycen. Už sa nikdy nedostanem von. Ale aspoň, že tu budem s ňou. Objektív Fine Lean. Takže už možno konečne uvidíme. Po 9 dieloch, či 8, sa znovu uvidíme so svojou ženou. No super. Baterka, yes! Už by sme neprežili bez tejto. Fakt, akože tie potrebujeme. Bandaže mám, len ich nepotrebuje očividne. Železný muž si nechce priznať, že zranený. Oh, celé sa to tu trase. Halo. Pozor, keď tie bane boli stabilné 40 rokov, tak aj teraz budú snad chvíľku. Tento headlamp si nechceš zobrať, by sme aspoň niečo videli. Baterka na hlave by sa zišla. By si nemusel furt míňať tie baterky. Jaký jumpscare. Čo tam prekliklo? Aj neviem. Doprava, doľava, teraz vybrať. Poďme doľava, lebo tam tá vec išla doľava. Poďme za tým. Neviem prečo sa mi zazlom, ale ťahá ma to doľava. Som si mohol zase vybrať. A ťahá ma tu sem. Je tu spis. Pomerá to.
Zás tej poznámky. No dobre, skúsim si to v rýchlosti prečítať, aj keď to bude zase nejaká z tých rádových blbostí. OK, v texte samozrejme nič zaujímavé, ako som chvíľu povedal. Je to iba obetovanie bábecka. Takže už to, čomu sa blížili zlí. Poďme teraz vyskúšať tú druhú stranu. Hop, hop, oh, počujte ju, to je žena! Už beru! Oh shit! Leo! Idem! Podrím sa do tých sračiek, pre teba ja ťa zachránim. Počkaj, a teraz kam, lebo nevidím nič. Ktoré je nedalej týmto tunelom. A ona je niekde na ľavej strane, počujem to cez ľavé sluchátko, takže budem musieť bočiť opilu. Sem. Či? Tu môžeme ísť dole po rebríku. Poď, babe. Či Blake? Hop. Hej, no sa chytil na poslednom centimetri na ten rebrík, tak sme sa nezranili. Pán. To už sme dosť hlboko. Reperino! Bambino! Tu sa skrým za rebrík. Dobre. Nešiel proti mne. Dobre. To, čo majú oni poprpichované cez tých, tu majú aj na stenách. Satanisti. No ne, žiadne také, nezapadne nám to na, na reload. A už sme blízko, vidíte ich? Tam je nejaký monster. To bol jeden z ich, to bol ich strážca. Tu majú zase nejaké tieto mŕtvolky naoskladané. Prejdeme cez tento úzky otvor. Cez tento jaskyný anus. Asi ne, to je dosť vysoko, tam nevyskočím. Musíme vyskúšať tú stranu. Odtiaľ sme prišli, musíme ísť sem. Oh, fuck. OK. Toto točíme, zase niečo zaujímavé. Je tuto obetný salónik. Krása, jaký sixpack. Takže tuto už pár obradov mali za sebou. A čo je toto za divnú lepku, z ktorej vychádzajú rohy? To je normálna. Ohník stále fičí, takže to muselo byť pred pár minútami. Čekneme, čo si k tomu dodaboval Blake. Skinned man. They lived down here. No, not lived. I had to find Lynn. I hoped I hadn't already. Oh, že oni tu žili dole. No, vlastne nežili. Musím nájsť Lynn. Snad ešte není mŕtva. Tak to myslel, že či není jedna z nich. Tí, čo tu boli stiahnutí z kože a obetovaní. Jedna z ich miestností. Tam je nejaká, oh, tenká štôla, kam idú krvavé stopy, takže tam budem musieť ísť aj my. Pamätajte si, treba sledovať krvavé stopy. A je tu niečo vôbec? Ne. Dobre, nepadal to. Do tunelíka. Hop. Pome. Blake, neboj sa toho, čo robíš? Čo z toho stýchaš? Tak, pome. Baterka tam je, už vidím. Aspoň to ma motivuje. Hop. Jo, bereme to. Jump. Teraz prídeme zhora do tej druhej miestnosti, do tej druhej šachty, čo sme videli, že? Jo. Á, môžeme sa aj skryť do skrinky. Keby náhodou reper chcel zase niečo skúšať. Si môžeme odomknúť. Čeknúť, čo na druhej strane. Sejknuté to je. Wow! Tak, ideme späť. A zamkneme si. Čak čo? Chill. Nepotrebujem tam ísť. Pozrieme, čo je na tejto strane tým pádom. Oh, baterka. Oh, aj tu je ten ďalší typeček. Ale tak to my nemôžeme ísť spraviť spoza toho dreva. Dobrý nechuťák. Poďme opačným smerom. Aha. Cool. Akurát sa skovať môžem. Dúfam, že ešte nerozrazili tie dvere. Aha. Aspoň to ma teší. Takže zase nejaké naháňačky v tuneloch. Môžeme čakať. Oj. Uj, už bolo dobre veľa. To sú ženy. Či? Oj, dobre, naháňačka, ani som sa nemohol dotočiť. Prečo ma nenechá si aspoň dotočiť záber, jeleňáč, paroháč. Ale nahodil šprinty Blake, však má prečo, tiež by som asi šprintoval, keby za mnou je tamten. Ja som doľava. Mal som zavrieť dvere, to by ho zdržalo. A sem do skrinky, rýchle, hop. Skrinka! Dobre, je tu. Niečo. Oh my fucking god, mal si dopadnúť rovno predo mňa, späť do skrine. Vypnúť svetlo. Dobre, nenatačam to, serem na vás, nepotrebujem Blakeové komentovanie, ideme ďalej. Musíme sa dostať ďalej. Tu sa rozdeľujú, štôl nejde vozík, tak nejdeme tým smerom. To by nás zabilo. Tuto, kadial, tuto dole. Ale extrémne rýchle postupujeme v tých tuneloch, to ma teší, zavrieme za sebou. Dá sa zamknúť, dá sa to zamknúť. OK. Prebieme. To máme možno pár sekúnd pohody. Bandáž nepotrebujeme. Dávame to, alebo potrebujeme? Potrebujeme. Nepotrebujeme. Dávame tak páni. A tu dole čo?
skrinka, bandáž, stolík. Aha, jasné, že musím toto zatlačiť na tie dvere. Takže sme safe. Ale čo tým pádom? Teraz som si to zavrel a ja sám neviem, čo mám robiť v tejto miestnosti. Neviem, či to mám nazvať výhrou. Bojím sa, že budem musieť ísť von, lebo všetko som tu preskúmal. A ísť tým smerom, kde bol ten vozík. Už to ani neviem otlačiť, ne? Tu sa budem musieť dostať do toho pravého tunela, kde išiel vozík. Aha, môžeme si ho stiahnuť takto dozadu. Oj! Zas bábetka na ňom, čo? Viem ho preskočiť? Neviem. Ja si ho musím otiahnuť úplne ďalej. To není moc výhra. Alebo na druhú výhybku. Skúsme to. Áno, tak. Yeah. Pravdu som mala. Do pravého tu dáme. Yes. Panis, výhybkár. Dobre. Tuto podlazame pekne. Dobre premyslené sú tie tunely, naozaj. If you've done something, I want you to tell me. Kňaz. Kňaz k nám prehovoril. Keď si niečo spravil, tak mi to povedz. Ale mojko, to skôr ty tu robíš zlotu, ja som tu ten ferový. Fuj, ďalšie mŕtvolky, kostričky zhnité. Uzatvorený koniec. Tak ideme sem. Spis. Výborne. Oh. Ne, to sú zazýba ich pravidlá obety, to nebudeme ani čítať. Máme to natočené, takže to mi stačí. Aha, dá sa to preplaziť. On treba už sledovať každý kútik, ne? Že sa to nádomno zrúti. No, zase nám to vybíja. To už bude posledná baterka, čo mám. Oj, netuto, žiadne otrasy, ne. Vôbec, to len ne. Tak sa nedohodnem. Ne. Určite to za mnou zapadne, že už sa nebude môcť vrátiť späť. Tak to poznám. Yes! Teba rád vidím, Latarčis. A ešte nižšie, no. Super, tak o chvíľku vidím jadro zeme týmto spôsobom. Týmto postupom. Ne. Zas tento a zas ten song. A extrémne pásmuky. Počúvaj, ty reper, teba prvýkrát uvidím v tejto realite, doteraz si bol len v škole. A zavrieme za sebou. Ale zmokol. A natočíme si to. Ďalší ohník s ďalšími vrtulami. OK. Prehrajme si jeho komentár k tomu. Loving and hating God is the same thing. Like making and killing children is the same thing. She told me to meet her in the music room. Milovanie a neznášanie Boha je tá istá vec ako porodiť dieťa a zabiť dieťa. Povedal mi, že sa s ním mám stretnúť v music room, v hudobnej miestnosti. A tak kde? Majú v baniach hudobnú miestnosť? Ale ne, určite to myslím v druhej realite, ale... No aj tak je to zvláštne. A myslel tu česko. No výborne, same stalaktity tu dotrčia zo stropu, že mi znebožnia priechod. Ale tu už viete, že ste dobre hlboko, keď tu sú takéto vápnice. Hop. Hej! Podzemné vody. Oh! Wow. Jelenček. Jelenička. Super, zás mám aj jelenie. To není moje moci. What have you done to Lynn? Počujte, čo reči? We are creatures of appetite. Ježiš, to je Val. I want to feel your hunger. Ale hlas má jak žena. I want to see your true face. A vyzerá niečo medzi ženou a mužom, takže netrúpim si povedať amatecky. Your seed will burn this world. Where's Lynn? Mother. A volajú ju Mother, takže je to žena a je to matka všetkých satanistov. Mother, burn. Mother. Matka hor. Ide sa teraz zapaliť. Welcome her, infant lord. Ne. Naked, hiding nothing. Teraz tam je pôrod predaný. Oh god, this mess. Crazy motherfucker. I show my true face. Show me your true face. Že si dá dole masku, ukáže nám svoju pravú tvár. Až my môžeme ukázať svoju pravú tvár.
povedal, že si dá dole masku a dal si ju na seba. Dala, okej. Okay. Pozor na otrasy. Dala sa to rúca! Oh, dostal po hlave jelenček. Čo? Už je tu iba val? Oh, okej! Okay. Zabilo to tých druhých, ale jeleňov a náňa má teraz val. No, už ma dvakrát zranila, takže neviem, či sa mám ešte snažiť. Ale utekáme pred bossom, no pekne. Hop, hop, hop. A radšej bez kamery, keď sa dá. Budem rýchlejší. No ale zase tu sa nedá, lebo to je mega tmavé. Pome! Rýchle zabačať. Aspoň trošku sa orientovať. Oh! Ne! Slá paulička. Fuck. A keď tam nič nevidím, tak sa ťažko orientuje. Ideme na to. Au. To bol zlisko. Už ani najdvíže nedávam dole, aj keď ma to spomaluje. Potrebujem vidieť, kam idem. Lebo som robil zlú zatačku a to ma zabilo. Prosím, nechaj na ňu spadne šúter! Tak, tepečku. Počkaj. Zo všetkých strán spadli šutre. Takže sa nedostanú ku mne, ale ani ja sa nedostanem nikam. Neviem, či ma teraz chráni Boh. Alebo si do mňa robí srandu. Aha, tu sa dostaneme ďalej takto. No pekne. Ešte, že sú tie štôle spevnené. Ale dalo nám to chvíľku času, kým nás dožil ostatnúka. Prišiel, tvoj syn, tvoj otec. Ten Kristus, ktorého si zaslúžime. Aha, môžeme sa skryť tým, že ideme pod vodou. OK. Tam niekto pred tým sa vám skrývať? Haló? Super, že mám takú dobrú vodotesnú kameru, inak. Už som tu spomínal. A čiže super, že tam elektrina vyskakuje rovno nad vodou. Úplne bezpečné to je podľa mňa. Nevidíš ma? Som pod vodou. Ale boj, hej. Tak mi to nepomohlo. Oh, ale môžem zdráť ešte. Dobre, hop. Zdráme týmto smerom. Hodil ma aspoň na druhú stranu, to mi pomohlo. Hop. A tady to von, hej. Yes! Sem za dvere. Zavri za sebou. Zamkni. Aspoň trošku spomalíme. Na pár sekúnd. Tu sa môžem akože skovať, hej? A healnem sa, ale to mi nepomôže. Ona už ma podľa mňa videla zaliesť zo skrinky, alebo to aj tak zistí, ktorej som. Prosím, neotváraj túto skrinku. Prosím. Toto je strašne intenzívna časť. Späť do vody, čo? Ne. To som nechcel. Aha, okej. Okay. Vypli sme spínač, teraz čo? Som vypol prúd. Berem materku. Okej, okay, to je ďalší spínač, takže je viac. To som teraz aspoň zistil. Dva. A ešte jeden. A všetky dávam na off. Neviem, čo tým vyriešime. Zatiaľ sa mi darí úspešne vyhýbať. Už sme kvôli tomu museli párka strčiť hlavu pod vodu. Kde je ten tretí? Asi tam. Poďme do tohto najhoršieho, najtmčšieho tuneliku. Čo teraz? Skok! Aha, zhúpol som sa na druhú stranu. Pomohlo. A sejmlo sa to! Yes! Už sa nemusí vrátiť do tých vodných tunelov aspoň. Oh. Vozík sa už rozbehne sám. Neviem, kde skončí. Čo si jej spravila? Tak to povedal. Wow! Aha, prehodím to, aby rozrazil tie dvere. Dobre, už viem. Rýchle, teraz pôjde hore. A znova sa spustí dole. Čo? Aha, tak to mal iba zabrzdiť, som myslel, že ma prerazí aj tie dreva. Nevadí, ale aspoň nám otvoril tunel. Je tu baterka? Povedzte mi, že áno. Ne! Tak to je veľmi zlá situácia toto. Do tejto situácie som sa nechcel dostať celú Outlast 2. Tak ho spustíme ešte raz. Snáď sa rozmihne lepšie. Rozraz to! Yes! Tak sa to malo stať, jak som hovoril. Oh! Wow! Ale bol tam aj reper.
Kokos, to som si všimol iba na pol sekundy. Dobre, prejdeme to. Doľava, doprava, doľava. To je na depku. Aha, rebrík tu je, to som si nevšimol. Dole, je tam aj krv na ňom, hop. Ale sejmlo sa to. Áno, rozhodlo ma to dole pri tom rebríku, super. Tak som to aj chcel. To už sme najlepšie asi, ak môžeme byť. Už cítim teplo zemského jadra pod mojimi nohami. God doesn't love you. No. Not like I do. To je dobrý názov songu. God doesn't love you, not like I do. Tam je. Satanistka jedna bláznivá. Dobre, cez tuneliky zase. Plaziť sa, plaziť. Ona jede centiak za mnou. Hop, pome. Toto je intenzívne, tam vám poviem. Ale dosť pomaly ideme. Poď môj zrýchli, lebo fakt nás dobehne týmto tempom. Hop. A teraz sa rozhodnúť, hej? Doprava, doľava. Pome doprava. Oh. Pokračuje to, ale ideme strašne pomaly. Poď, poď. Už som videl jej fakul za nami. Sem. Tu už môžeš utekať, dúfam. Hej, jasné. Dobre. Po týchto tenkých tyčkách, ježiši. Palet, ostoša. Dobre, ale sejvlo sa to. Prežili sme to nejako. A, už iba za svetlom idem. A ona pristala za mnou, ale nechce sa mi obzerať. Som zakopol stalagnit. A tu bola cestička, to som nevidel. Není možné, no dobre. Tak sme sa aspoň pohli ďalej z toho jazera, lebo tu ma to extrémne nebavilo blúdiť medzi tými jelenmi. Ouuu, šmiklanec do druhej jaskyne. No fajne. Zasa brodiť. Á, rebrík. Rebrík sa rovná nádej. Nádej sa rovná Danko je šťastný. Danko je šťastný sa rovná diváci sú šťastní. Poďme hore. Je. Prosím, nech sa nezlomí. Verím v pevné rebríky. A dobre, že tak robím. Je pevný. Yes. Sme hore. Prosím, už žiadne jazierka. Bolo to úplne depresívne. Ó, ďalší pevný rebrík, ktorý verím. Ale niekto nado mňou kráča. Pozor. To sa musíme pozrieť, Blake. Čo to? Tu nebudeme sami. Mám taký pocit, že za chvíľu stretneme hlavnú jelenicu. Alias Malfoja. Alias muža od žena. Alias blond účes. A trvala zo 68. Ó. Čau, mŕtvolka. Kapitola 15, výborne. Tutorial, jak obetovať obetu. Uzavretý tunel. Musíme ísť tu hore. Všetko mi tu pripadá rovnaké. Fakt, neviem si pomôcť. Red Barrels, toto ste trošku dostrali, že tak dlho vodíte hráča. Takými to tunelmi. Magický prášok. A ber mi kameru. Ne. Ber mi kameru. To čo mi spravila? Fuj! Teraz budem high a ešte ona má moju kameru, hej? Vrátam do nejakej jaskyne, kde je strašne veľa. A tam bude určite Lin na tom oltári. A ona hovorí, že teraz prichádza do ľudia. Watch! Lin! Neviem, čo mám povedať, čo je taká dramatická situácia. Neviem, čo si nemal radšej tých rádu papanota. Jaký flash, to bola jaká scéna, ste videli na tom oltári Lin pri putu. A teraz som znova s Jessicou. Get off me. Jaký mám tenký hlas ešte, keď som bol mladý. Ešte pred pubertou. Tell me. Get off of me. Get off of me. Not unless you answer. Ale má hrubší hlas, jak ja. Fine. Then you have to give up. If you say I win, I'll let you up. Okay. You have to say it. You win, okay? You're such a pushover, Blake. Som čakal, že mi povieš si taká pusy. Čo je Jessica? Henaky sme zlatí, bijeme sa a držíme sa za ručky. No super, teraz spolu pôjdeme za ručky cez školu. Prvýkrát bez toho, aby si spáchal samovraždu aspoň 2 minúty? Neverím, moja. Neverím. Kde sme to robili? V kuchyni sme to robili. Tak vie, jak na to. Majú deal so školským kuchárom. No tak my sa tu takto za ručky poprechádzame po škole.
No fajnota. A dúfam, že konečne zistíme, čo si ty zač, Jessica. I don't know why you have to be so precious about it. Did Lynn ask you to ask me? I asked first. So, I don't know. Nerd, shut up. You are. Aha. On chodil vtedy s Lynn a ona chcela s ním niečo robiť. Asi mi je jasné, čo? She said to ask, didn't she? Maybe. I don't know. I just wanted to know. You're a nerd too. I know. Neodsudzujte nerdov! Nerdov sa skrýva viac, než si myslíte. O tom bola aj moja kampaň. Success. OK. No čo sa z tohto vykluje, to som teda fakt zvedavý. Prečo ona popredu, však ty si chlapi máš You think your parents are home yet? No. Usually not until after dinner. You think I could come over? Yeah, sure. Why? Why what? Like, why do you want to come over? I don't know. Blake, ty si taká pusy, zase to musím povedať ja. Ona sa opýta, či sa rodičia doma. Ona sa sama pozrie, kde môj otca spýta. Prečo si vyskúm mne? Netflix and chill, chlapa. You know, Jessica? Oh, sorry, we... What are the two of you doing in here? I'm sorry, Father Loudermilk. Asi pil veľa malinovky. You stayed after school for journal? You were just leaving. Let's step back into class, please. Blake? You're not in trouble yet, Blake. Čo sa deje? You don't want to get in trouble, do you? Just stay with me. Aha, okay. I want you two to tell me what you were doing in here. Were you misbehaving? To je strašne creepy. Do I need to call your parents? Oj. Jessica, do I need to call your father again? No, please. Pýta sa, či sme nepozvukali. I only want us to be friends. Či ma zavolali. Nobody's in trouble yet. Does one of you think you can make this right? Čo máme spraviť za to, aby sme to napravili? Jessica, look at me. Will you pray with me? Aha, určite modliť sa s tebou. Modliť sa s tebou, je mi to jasné, oče. Why don't you go along home, Blake? Potom máme masné vlasy. Don't go. Did I interrupt something between you two? It wasn't like that. Then what did you want? You won't say? You know, shame is a gift from God. To let you know right from wrong. Či nás pri niečom vyrušilo, a nech sa mu s tým zveríme. A že čo chceme veľmi zle. Ja som išť nechcel, ona ma do toho ťahala. Chod domov a modli sa. I want you to stay. Chcem, aby si zostal. Blake, please. This is awkward enough. On mne hovorí, aby som odišiel. Nothing's the matter, but I need you to leave us. Don't. Ona sa sama bojí. Everything's okay. You can leave, young man. What the fuck? V tomto momente by som mal políciu. Čo ono nemôže spraviť, chudinka? On ju tam rejpne. To je ten reper. Ježiši, ježiši, však Jessica bola so mnou. Ona bola so mnou za dobré, on je ten zlý tam. Preto ma náňa stále po tých školách. Tam mi zjad domov hen so svojimi maličkými nožičkami celý smutný. A jej tam nenechám, ale asi musím. Toto je aké zlé, Henek, utekáme pomaličky. Úplne pomaličky, až ku dverám školy. Sa mi nepáči toto. Neby som na ňo zavolal. No, tak to ideme späť. Môj pomoc. Čo mi tam robí pre Boha? Ježiši, ja chcem ísť pomôcť, ale som maličký Blake, ktorý si nič neurobí. Čo mám sa vrátiť? Ja neviem. Však to mi bude trvať 5 minút, kým pobehnem celú tú chodbu. Predali. Ale bože. Help me! A ona začala utekať. A on ide naháňať po škole, hej? To je šialené, však v tomto momente by som hneď volal policiu. To je strašné. Idem. Idem, Jessica. Toto sa dobre zvrháva. Ale toto je realita niekde. Aha, a teraz sa tu začali byť dva rády, OK? Satanisti proti kresťanom. Čo sa tu stalo? Počkaj, teraz sú ktorí proti mne? A oni sú proti mne, všetci sú proti mne. Hej, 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 nedali ste mi ani čas sa pohnúť. Haló, pozor, pozor, pozor. Ale však som nezachránil Lynn. To zachránim sám seba teraz? OK, už som to úplne stratený. Tak utekám.
Utekám ďalej. Ja som vedel, že to tak skončí, že ešte tie dva rády sa pobijú medzi sebou. Ale myslel som, že zachránim Lin. To mi išlo celý čas. Tak ďalej utekať. Hop, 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 hop. Ani neviem kam. Iba tunel mi proste. Viac hore, viac hore. Ani sa nesiem vyhealovať. To rovno, rovno, rovno. Je to celé osvietené. Zas mi je zle. Ja už nemôžem šprintovať, lebo už je úplne vyčerpaný. Tak sa aspoň dohealujem. Počkaj, nemôžeme ho zlostať, lebo to nás spadne. Blake! Blake! Musíš utekať, sorry. Ja viem, že nemáš kondičku, ale teraz musíš zabrať môj. Oh, sú tu schody. Dobre, dobre, dobre. To už dáme normálne. Nie, nedáme to normálne. Musíme ísť rýchle. Blake, sorry. Vydrž. Ešte moment. Ešte musíš utekať. A von. Fuck! Je tu Lin. Ona tu plače. To je ona? Ježiš, tá vyzerá. Aj stále tehotná, takže ešte neporodila. A to jak vyzerá? Čo vyzerá, jak jedna z tých satanistov? Už je celá zarastená. Tým machom, alebo čo to je sakra. Ale ešte nemá jelene parôžky. Ježiš, ja teraz ju držím, jak som držal Jessica v škole. Sme voľnku v lese a utekáme niekam. Počkaj, vydrž sekundu, Lin. Chcem sa to natočiť, chcem počuť, čo túto pán Blake má k tomu čo povedať. Tak si to pustíme. Tento koniec, táto časť vypovedala viac než predĺžných 5. Wow! We're out. I got Jessica out. It was cold, but the snow had just started. We'll find a grown-up, and we'll tell them what happened. We'll be okay. It's not my fault. No to je divné. Blake teraz povedal, sme vonku. Dostal som Jessica von. Všade je sneh, ale poviem to dospelým. Čo sa stalo? No a pritom sme zachránili v tejto realite Lin, a on to komentuje, ako keby sme boli v tej druhej s Jessica. Blake, ty smotač. Fú, a kam teraz s ňou? Všade sú stromy. Vadial to? Snad, hej. Aha, už nemám žiadne baterky, no pekne. A už ja ani nepotrebujem, oproti nám je nejaké slnko. Oh, apokalypsa! What the fuck? Tu okolo nás búchajú blesky a palujú stromy? What the fuck? As far from those places we can get. Yeah. No musíme nájsť nejaký úkryt, ale čo najďalej odtiaľ, no? To mi je jasné. Poďme, most, kým on nerozrazí blesk, hop! Za nami môže, nejdú oni za nami. To čo sa to deje? Dende? Ty kokos. To tu teda vyzerá. Z bránu sa nedostaneme, čo? Tak skúsme druhú stranu. Otočka, 180. Aha, tá ďal to. OK, tak tu sa ukrieme, hej, v základoch. We have to get inside before the baby comes. It's too dangerous. You can't. Hold you down, Blake. Stay out here. Help me down, please, Blake. Však ona bude rodiť, pre Boha. Musíme ju dostať dolu. Be careful. Fuck. Lin. You spadla. I'm coming down. Ježiši, keby spadla 2 metre. I'm sorry. Ty si zlomila chrbticu. A už má krv na nohe. Ona už rodí. Až toto by nebola určite v pohode. Akože toto je ten bezpečný úkryt, čo sme našli, hej. A je tu posteľ. Je nejak pripravená. No okej. Už to prichádza. Deti. Deti do subocia, nemusíte sa bať. Toto je hra. To je basketbalistka, to som tu fakt nečakal. To mám teraz drhať pred ňou, si robíte zo mňa srandu. Už som myslel, že tu bude rodiť Lin. A ešte s tehotnou Lin budem zdrať pred basketiačkou. No pekne. Ty kokos. Ty ako na NBA! Dobre, tak tam nejdeme. Ideme sem. Počkaj, niečo je zle? Čo je zle? Zle je to, že to je basketbalistka, ale... Že to boli strašne moc. Už si musí lahnúť. Ona musí strašne trpieť teraz, ľudia. Už to mi je ľúto, Lin. Prebieme sa nejak cez tento dom. Už sa dostaneme von. Aha, dochádza mi baterka, ale nemám žiadne iné baterky, takže musíme ísť po slepiačky. Soráč. A tu máš druhú posteľ, tak si tu lahni. Snáď ti to pomôže, tu máš. Aha, nemôžeme ešte, hej, ide po nás. Aha, tam je. Shit. Tak tady jel to von. Zatiaľ sme mali šťastie na dobrú cestu. No fakt lucky. A tu ideme von. Ne, ona sa vbehla, basketačka. Dáme ju za seba. Marta, či Maria, či čo si. Marta. Ochránim ju. Ježiši, ona je strašná. No ma zložila, prosím, nech mi trafí blesk do hlavy. Boh ma miluje, ale ona ma za to zabije.
To čo ju prebodlo? Marta! Už si nezahráš v ďalšom ročníku šampionátu. Nevadí, ale som rád za ten oštep. Oh. To z neba spadol kríž? Fuck you! And fuck your god! Fuck you and fuck your god. Dobre dostala. Tak, menej otca i syna svätého ducha. Či, menej otca, syna i ducha svätého. Papa basket. Lúčime sa s tebou. A myslím, máme ísť akože von? Však už tam bola jedna normálna posteľ, ktorej by si mohla lahnúť. No nevadí, tak asi máme ísť von. Vydrž to ešte sekundu a delím. Aha, držím ju, dobre. On si mi nevidel, tak som sa zlakol. Cesta? No super, ale ty chcela posteľ pre chvíľu ešte, či už si to rozmyslela? Tak poďme po ceste. Tie stromy vyzerajú veľmi labilne. A prídeme do dediny Papa Nota, ne? Už ten nápis. Sejvlo sa to. Vydrž to. Ešte 20 metrov. She's coming? She? To je baba? Jak si tak istá? Pochybujem, že tam si mala nejaké moderné ultrazvuky. Že satanisti ovládajú takéto zariadenia. Aha, tam už jedinina. Tam sa musíme dostať. Ty kokos, on už je tak rozrušený, že už má hlas jak žena. Už mu stenčil. Poďme ďalej. Tam už sa dostaneme, už treba kúsok. Blesky všade naokolo, dramatickejšie to už nemôže byť. Pozor na vec. Kríže vyletovajú do neba. Neviem si predstaviť, čo by bolo silnejšie, jak táto scéna. Pánenka Maria napravo, ochraň nás. Prosím ťa. Stromy horia. Toto je pekne dramatická scéna. Poďme, už sme tu, už sme tu. Nehor, Bože, meno nadarmo, lebo to bude ešte horšie. Už sme pri nej, už vidím väžu. Dostajme sa tam zo spodu, neboj. Čierny dym? OK. To nie je normálne. Poď. Poď. Už sme vnútri, je tu posteľ? Alebo niečo? Je tu. No poď, láhni si. Aha, tak ne, či? Aha, tuto má akože lôžko, tento mučiarenský stolík, hej? Na tom chceš, aby porodila. Ty si pán. Na vedľa bola posteľa, ty ju položíš sem. Ty si pán. Rovno takto, symbolicky v kaplnke. Čo môže byť krajšie? I can't do this. You can do this. Oh, God. Something's wrong. Vládneš to, Lind, niečo je zle. Stále opakuješ, niečo je zle. Feels like something's wrong. Cítiš, že niečo je zle. Čo, si rodila nejaké dieťa, že vieš, ak si to má piť? Ja neviem, či sa robí. Mám pozerať. I know. You can do this. Just keep breathing. Dýchaj ma, hlavne kľud. Dýchaj. Fuck! Toto sa nechcem pozerať. Toto sa nechcem pozerať. Keep breathing. Just push. Máš to normálne bábetko? Čo sa deje? Jak ho vytlačila? Ježiš, aká tam je dopršená. Chudinka, si v pohode? Lin. There's nothing here. Čo? Kde je nič? Oh, Jesus God. Tam nie je nič, hovorí ona. Ona umiera? Lin! Ona umiela. Ona to bola opäť. Ježiš, to mi tak utoklo. Lin! Ja som časný celé hrúdiu a máš teraz iba bábet, ktorá aj tak neprežije dlho bez nejakej umelej stravy. Ona zomrela. Lin! To je silný koniec, normálne, že mám slzu na krajičku. Bábetko má, ale čo, bude teraz slobodný otec v tomto ťažkom svete. Lin said you haven't even kissed her yet. What? Like in Beauty and the Beast? Sme späť v škole. Oh, nezobrala si ty náhodou, alebo nezbyl ťa náschodok dnes? We're saving for the, like, actual night. Uh-huh. We are. Okay. We, like, cheek kiss. So, like,
Is she your girlfriend? Tell me, or else. Or else what? Stop it, get off. I got you again. S nožikom v ruke. Aha, že sa staral o svoje deti, že vždycky podrže. Ale že proti môjmu nemôže nič spraviť. Že je bezmocný. Že moje dieťa je mocilné, že nemôže s tým nič spraviť. Že som zabil raj. Že Boh je ticho. Od burky. Od pôrodu. There's no more perfect faith than that. And still, God is silent. Kill that child if you can. If you love anything at all, crush its skull under your heel. Mi hovoríš, že mám zabiť svoje vlastné dieťa, kámo, ty si... To mi nemáš čo o toho hovoriť. Vypustí si sa ždoriť? Nie. Ne! Ty spácha sa uvraždu rovno predo mnou? Ty si blázon? Samotný papa Not? Celý Račo tu celý čas nasledoval? Čo pozabíjal toľko nevinných ľudí? Porobil také zvrhlosti, sa tu predo mnou podreže? Čo som ja zač? Blake, ty si prežil, kámo, také sračky. Sorry, že to musím povedať takto, ale... Tu ti leží mŕtva žena. Tu ti leží tvoj mŕtvý nepriateľ. Máš že vraj najsilnejšie bábätko ever v tvojich rukách, ktoré zničí svet. Neviem, čo si mám mysleť, toto je akože Lucifer. O môj bože, no vidíme von. Pozrieme sa, čo zostalo z tohto sveta. Slnko je červené. A svet vyzerá totálne zničenie. A hrajú mi na cestu dole cestou. Z kostola. Moje obľúbenú. To je intro z Mr. Beana. To je naša posledná pasáž v Outlast 2, keď cítim to. Všetci sú mŕtvi. Všetko je zničené. To je teda dramatický koniec, to vám poviem. To slnko je aké obrovské. A aj aké sú na ňom erupcie. Pozrite sa, všetci sú mŕtvi. Strašné. Kam mám ísť? Tu už sme zastali, už sa nemôžem nikam hýbať. Pozrite sa, slnko sa zväčšuje. A všetko zničí. Až kým sa zobudíme zase v škole. Na úplnom začiatku. Hej, ako mám uniformičku. Bob. Tak, zostáva nám zistiť, čo je s Jessicou. Try to find me. Talín, to ma tak mrzí, ľudia, ani neviete, ako strašne som z toho smutný. Jessica, kde si? Zas kuchyne, hej, na našom obľúbenom miestečku v mrazáku. This way, Blake. Jaj, ty si teraz zvrhla, dievča. Tá hudba do toho dramatická, čo ti dáva? To je silné, to je na mňa moc. Ježiš. Však ona je mŕtva, pozrite sa, ona už má obesený krk. Stiahneme sem za sebou. I'll never let you go. Nikdy ťa nepustím, Blake. You'll never let me go. Now the light has gone away. Savior, listen while I pray. Begging thee to watch and keep. And send me quietly to sleep. Watchful Savior, wash away. All I've been wrong today. Help me every day to be. Gentle, gentle, more like thee. A spolu sa nakoniec pomodlili v mrazáku. Achievement unlocked, born again. A teko je za Outlast 2. Toto! Red Barrels, vy ste prepadli, toto je čo za koniec. OK.
urobte mi radosť, napíšte komentár, ako ste tento koniec pochopili vy a čo si o tom myslíte. Wow, tak dneskejší diel ma teda brutálne vyčerpal, ale musím povedať, že toto bola strašne super séria. Užil som si nahrávanie, verím, že vy ste si užili pozeranie. Znova som sa cítil ako roky dozadu, keď sme nahrávali jednotku, to bolo úplne super. Fakt, ak sa vám to páčilo, tak tam ten like hoďte. A verím, že na tejto posledné môžeme prekonať aj 30 tisíc. OK ľudia, idem teraz na Google browzovať dohodníky obrázky malých mačičiek. Potom si pôjdem pozrieť v telke Snehulienku a si pôjdem spať. Tak sa s vami vidím na budúce pri ďalšom videjku. Majte sa. Čaute. Waša.